Toto sa vraj naozaj stalo. A keď si to vypočuješ, už nikdy večer neotvoríš dvere. Kamarát mi hovoril, že jeho strýkovi to rozprával známy z vedľajšej dediny. Vraj to bolo aj v novinách. Chlap dostal večer porážku. Zavolali záchranku. Odviezli ho do nemocnice. Tam ho vyhlásili za mŕtvého. Bez pitvy, bez poriadnej kontroly. Rovno ho poslali na patológiu. Patológ mal práve pauzu. Venoval sa svojej obľúbenej značke alkoholu. Telo ho nezaujímalo. Zatvoril dvere márnice. A potom ticho. Až pri veľké ticho. A čo sa nestalo? V mrazáku sa niečo pohlo. Ten chlap sa prebral. V nemocničnom oblečení. Bosý. Dezorientovaný. Nikde nikto. Márnica zamknutá nebola. Tak jednoducho vyšiel von a vydal sa domov. O 3:00 ráno zaklopal na dvere svojho domu. Jeho žena už vedela. Vedela, že zomrel. Keď ho zbadala, bledého, v nemocničnom plášti, zrútila sa a už sa nikdy nezobudila. Tentokrát sa doktor v stanovení diagnózy nepomýlil.